Dobrý deň, vítam vás z nového videa. Teraz my si toto natáčame videjko. Teraz ideme si vypal po poronsky, poromanné, neviem kde. A teraz ideme si natáčať videjko teraz. Na to musíme natáčať, alebo nie, dobre sme urobili, ten kamarát furt peštený je, chce aj on robiť. Takého bračeka som ešte nevidel, už 8 rokov má on, ja 6, my sme kamaráti. On je taký dzigi. Teraz, viete čo to je bambakľad, nie? No, viete. Teraz ideme si natáčať môj kamaráta, aby bol koubasky. Teraz špeciál som bol do špitali das 700 000 miliardy toto deň. Lebo som vrácal 2 miliardy. Teraz poznáte si Kandru Bistru. A teraz môžeme si natáčať, že toto je Kandra Pojana. Viete? Toto si natočíme, že Kandra Pojana. Toto nebude Kandra Bistru, ale Kandra Pojana. Teraz ideme si natáčať z Kamintu. A teraz poznáte Ameriku, nie? No a tam už predávajú cream shake, a nemôžete piť cream shake, lebo potom môžete umrieť. A ja viete, že na to, že toto je energický, alebo že ten cream shake toto sú na mŕtvola. No a nemáme to zrobiť, že to neopovážite sa, že môžete toto piť. To nie je energický alebo normálny cream shake, ale to je na mŕtvola. Ja som videl na YouTube, že to je zakázané piť, alebo to je na mŕtvolu. A nemôžete toto. Vám neskočilo len my, lebo ja som si urobil nový Facebook a mne furt na to skočí a ja som vymazal ten Facebook, išiel som si na nový Facebook, som si dal meno Mazda Hatchback 3. A teraz kto vie napísať Mazda 3 hatchback, no toto bude so mnou robiť video. A kto nevie písať, nerobí. A tak ja si hovorím po rusky. A cigareky je zakázané piť, lebo to je na mŕtvolu. Ak všetko pijete, to je na mŕtvolu. Na mŕtvolu, viete? Nemôžete si ho povážiť. Kto si opovažuje, no tak nemôžeme tak robiť, nie? Teraz tu je ten môj kamarátovi sestra, ona je veľmi peškená tu. Ja tu, môj kamarát. A ideme. No čaute, dajte si pozor na Ameriky, lebo tam je čisto mŕtvo a nepozerajte na mŕtvoly, lebo sa budete bať, hej. Čau.